Rozprávali sme sa o hre, že či červení začínajú na bomboviskách alebo hore na spavne. Ja som povedal, že na bomboviskách začínajú červení. Kurva, toto není dobré, kurva. Cože? Nic? Mám? Do nici. Idem. Granát! Mám? Do prdele! Někde tady je Pepeša. Nevidím, slepý jsem. Dobre, pod. Pod, kryjem. Dobre, co spravíme dál? Doma všetko. Jaro. Tak to riešime. V prvom rade treba spraviť to, aby už ďalší do hangáru. Kontakt! Máš? Nemá. Počkaj. OK. Dobre. Pod dopredu a na ľavú stranu kry. Ja idem dopredu. Kryjem predek. Čekaj si pravú. Aha.
Pozriem vrchom. Nic! Som sa lakel. Ako, nebuchlo to. Dobre, berem späť. Hit. Mi zaľahlo. Aha. Ja kúkam, že... Aha, ja Tak nič, takisto. a mŕc. Ale ja som sa schoval radšej. To je samovražda. Počkaj. Mrtvola. Červený. Okej, poď. To tá bomba, jak vypadá? Je naša, alebo či je? Vzadu štít. Aha. Fedino, ak si niekde na blízku, tak poď rýchlo do hangáru. Máme celý stred okrem garáže. Niekde vpredu je. Tu je to zatiaľ OK. Ideme. Takže co? Stahujeme sa? No však vy to zostanete, kryjte to. Dobre. Kryje niekto ten vchod z tej strany? Lebo nás dajú dozadu pekne. Červený, ale tu to nabehal jeden na trhovisku. Je vnútri. OK. OK, už odchádza. Ne, čisto. Ideme do kostola? Co to? Tam sú okná? Aj tam je ďalší. Aha. Nic tam nejde, tady vpredu. Idem hore. Okay. Aha. Kde? Ečko. Idem ze zadu. Asi sa presuneme. Prebiehnem na to S-ko a zoberiem ho z boku. Nic. Ne. Dobre, ideš dopredu? Mám! Do piče tam, kurvenej. Takže sú tam dva. Kde je? Pusti mu tam na... Opa! Cože, kde je?
doprva. Ten bastard kryje niekoho, kto je tam. Ja idem dopredu. Mám? Mám? Aj lučiky briky v dámke! Však oni sú tady vpredu, co čekáme? Давай, пошли, пошли. Co tu máme? Chalani, presúvam sa tam pod výstrel dávku. Idem! O! Jebe! To odkiaľ dole, co? Do piče. Vidíš ju? Rovno pod... Mám! Rovno pod... Jebe. Mám? A to bola dobrá chyba na taký dialog. Pravá strana, pravá strana. Nie, pravá strana. Spadne. Dostal. A nevím, co je tam. Aha, už je, vidím, za domečkem, kryje sa. Čistý rožek. Teletubbies. Zhora. Bože. Nic. Naběhněte na to modré! Vojče, skaďal po mne strieľaš. A už tam vidím. Dobre, mám. Pekná. Polystyren ma dostal, ako je to možné. Idem. Hej, mrkola. Cože? Já nevím, mám, asi já nevím. Iba v báze tu zbadal. Taká reflexka dala. Zober si hasičák. To je v Call of Duty, naskáčeme si na hlavy. No. Mám! To bylo dobré, to bylo lepší než dobré. Kurva, někdo mě drží na zemi. Je to možné toto?
Ja to mám natočené. Ale dal to, hej. Dál, jak pán. Z Ječka pálí po mne. Dobre, idem prvý. Ovinčiť co a jak. Oni ich držia tam vzadu na tém Ječku, tady nevím co je, a potom tam se s nimi střílejí o tak. Nevím co je napravo. Zjistíme. Je tam červený. Posuneme se na to dvojité V. Pohoda. Všecko jde z 12. Pod. Vůbec jsem se nezabil skoro 3krát, ale dobré. Pod. Dobré. Zásobníky můžeme mrdat. Staré kundy. Ano. Opa. Už to jde na nás. Už nás někdo nastreluje. Já se proplazím hned tam vedle. Piče. Akorát to jsem se zamotal do toho. Suka. Klienti predek, dávaj pozor na ľavú stranu. Chci po pravej strane. Vám?